Takže čaute. Dnes tu nagláme vianočný špeciál a dnes si odpalíme petardy a večer si odpalíme nejaké ohnostroje, nejakú efektovú pyrotechniku. Budú to ako keby dve časti, ale v jednom videu, takže nebudú dve videá, ale jedno celé. Dnes cez deň si odpalíme petardy, máme tu aj dúmu triciny, čo vám ukážeme. A večer si odpalíme nejaké ohnostroje. Ešte takto chcem povedať, link na pyrové máš dole v popisu videa. Ešte keď teraz nakúpiš, tak ti to možno do Silvestra dojde, nesľubujem. A takisto tam máš aj moje nálepky, takže keď chceš moju nálepku, tak tiež nakúp na pyrové. Ešte poďakovať takto za odbery, za lajky, keď som není moc aktívny v tejto dobe, čo u mňa to není zvykom, ja som vždycky aktívny, ale tento rok to nejako nevyšlo, veľa roboty a všetkého. No čo tu budem o tom kecať, poďme sa odpaliť. Ne? Takže máme tu niečo z detskej pyrotechniky, žabáka, ďalej nejaký koverec, to otestujeme, uvidíme. Môžem sa presunúť na petardy, tak máme Wild Bulldoga, nejaké mini dumbumky, petardu Barracuda, Mamba 1, Zena Recalud, Mamba 2, Big Bang 5G, Big Bang 8G, Mamba, tam má 18 gramov, Dumbum 30, teraz si odpalíme aj nejaké výmetnice, ako je tu na Scream, asi jemanko. Ja to nebudem zdržovať a poďme si to už konečne odpaliť. Takže máme tu náš žabáka, detská pyrotechnika. Ďalej by som dal tu na tento koberec. Mal by mať 40 rán, trošku som to pokazil. Vidíme. 40 ránový koverček. Tak ako 40 rán to možno ani nebolo, ale za mňa akože silovo tie petardy boli silné. Môžem sa presunúť na ďalšie petardy. Tak máme Wild Bulldoga. No na to, že to malo 1 gram, tak celkom šupa. Ďalej tu nejakú mini dumbumka. Tak toto malo 0,5 gram a bolo to o niečo silnejšie. Otvierame bordel. Začas sem položíme. A môžeme ísť na ďalšiu petardu, čiže Mamba 1. Bohužiaľ, Barracuda nám zlyhala, ale nevadí. Mamba 1. To malo jeden garán, chlape. Toto je, teraz tu máme Zena Recalud. To je malo mať. Ďalej to hač. Ja to hodím ďalej, neboj sa. To malo mať kolom 2 gramov. No to bolo o mnoho ďalej. No to už bolo cítiť, že to máte 2 gramy. Ďalej, potom bližšie. Tak máme Mamba 2, už sa presúvame na tie silnejšie. Potom tu už máme 5G, Big Banga, 18 gramov petardu, Dumbum 30, nejaké výmetnice a potom večer si odpalíme nejakú efektovú pyrotechniku, takže Mamba 2. Máme fajnové, teraz môžeme ísť na Big Bang 5G. Ja mal mať 5 gramov. Ďalej. Jak sa to vezme ďalej? Tak tá ozvena. To akože... Húha. Ďalej. Ďalšia petarda. Big Bang 8G. 8 gramov petarda. Akože celkom šupa. No, takže natočam. Máme tu na Dumbum 30, kameramane koko da natočil Mambu, takže nevadí a ideme na 30. Takže Dumbum 30, ozvená je počuť čade naokolo, takže až tak nejako a môžem sa presunúť na výmetnice a potom zdám až večerný špeciál, alebo večerný špeciál, večerný odpal. Screen. Screen.
Naozaj na to jala, tuti. Tak, čiže rána ako zdieľa. Dobre, takže už sa nám zotmelo, fajnovo. A máme tu tak niečo z efektovej a zobrali sme ešte nejaké petardy, ktoré sme netestovali, alebo netestovali, neodpalovali v tomto videu. Máme tu na Corona Alpha Explosive 3 100-kusový pirát, Lumu 120 decibol, petarda Killer, Super Zeus alebo Barakuda, ktorá nám nevybuchla cez deň. Tu na Achtung H4, to je malo mať kolón 4 gramov. Ďalej tu máme Butterfly Rocket a The Monster Ace raketu. Tu máme Pochodeň modrú, no som zvedavý, či som to netestoval, chalani odo mňa to testovali, povedali, že veľce to chvália, no uvidíme. Ďalej tu máme opäť výmetnica Siemanko, ale tentokrát cez noc a kompakt low price modrý. Ja to nebudem zdržovať, až by som sa presunul na tie petardy a potom pôjdeme na tie efekty. No poďme na to. Takže ako prvé tu máme 100-kusový pirát, odpaluj. No, celkom nám to ozvenu spravilo. Ďalej, Explosive 3. Ďalej to hač. Ďalej. Toto bolo o niečo silnejšie. Corona Alpha. Tá ozvena, to je bože. Ďalej, čo hledáš? Penáze! Ďalej, Dumbum, 120 decibelov. Škrtací. Trošku dlhšie to trvá, kým sa to zapáli, čo je za mňa nevýhoda. Ale síla, tá ozvena, to je akože fúha. Ďalej, petarda Super Zeus Alba, to je mal mať pol gramu. Ale aspoň je tak síra kvalitne spravená. Pogramová petarda. Pekný záblesk. Ďalej petarda Killer. No to bolo niečo slabšie. Ďalej Barakuda. To je malo byť, môžeš hodiť, to je malo byť petarda, alebo nejaká fontána petarda sa mi zdá niečo s efektom. Tak ten výbuch sa dá prirovnať k pirátovi, ale tak ten efekt bol akože celkom pekný. Ďalej, tak máme poslednú petardu, Achtung H4, toho trošku dosť ďalej, lebo to je malo mať už 4 gramy. Achtung H4. Tá ozvena, akože to je exkluzívne. A ten Achtung za mňa sa akože ala tutti oplatí. No dobre, môžeme sa tu nejak presunúť na efektové veci a dáme si prvú Butterfly Rocket, potom Monster Rocket. Potom by som si dal Pochodeň, Siemanka a Kompakt. No môžeme ísť na to. Ďalej tu máme Butterfly Rocket. Klasická obyčajná raketka. Orávim len také efektové, ani to nestrieľalo, nevybuchovalo. Môžeme ísť na ďalšiu raketu. Raketa Monster Ace. Ďalšia raketka. Za mňa jedna z najlepších, čo som kedy mal. Len krátko vyletela. No a môžeme sa presunúť na Pochodeň a potom sa presunieme na výmetnicu a Kompakt. Ďalej tu máme Pochodeň, futbalovú modrú, ktorý sa mohol aj v ruke držať, ktorá mohlo malo. Je to Alpine Stars.
vypršalo. Je tu na výmetnica Siemanko, tentokrát v tme. Odpavili sme aj cez deň. Ja sa cítim normálne niekedy, keď mi natáčame video, jak na vojne. Bohinu. Ako poslednú vec z tohoto špeciálu, ktorý máme low price modrý. Má to 20 mm, 16 rán, dĺžka trvania 20 sekúnd. No môžeš odpaľovať. No ako za to, že to stojí 4 eurá, tak za mňa sa to úplne oplatí. Ja to nebudem zdržovať, pokiaľ si tu nový, tak sa prihlás na odber, mňa to neskutočne podporí. Vidíme sa u ďalšieho videjka, ktoré bude zajtra a čus.